Vítajte teda na najfarebnejšej zastávke v rámci Kauflandický festival. No len poďte, ku nám, nech je nás tu čím ďalej viac, čím viac nás bude, tým lepšie nám bude, yes! Dnes tu v Senici, na tomto mieste, najväčší ateliér na svete. Udené, neudené. Veľmi sa mi tu zatiaľ páči. Myslím si, že aj dobrý program pre deti, aj pre dospelých. Úplne parádne, mali si to užívať, takže maximálna spokojnosť. Ako deti tady všetko mali ono pekne prichystané. No tí maskoti a potom ešte tie súťaže, to je všetko. Proste všetko sa mi tu páči. Ďakujeme Kauflandu za tieto korbače. Určite odporúčam prísť a zabaviť sa tu. Kaufland oslavuje 25. výročie, takže ďakujeme veľmi pekne za túto podporu a ďakujeme aj vám, že ste prišli. Všetko! Tak prajem Kauflandu veľa zákazníkov, skvelý sortiment, aby si udržali ten štandard, ktorý mali doteraz. Nech majú toľko tovaru, jak doteraz, a levného pro dôchodcu, áno? Pro dôchodcu. Prajem im, nech sa im naďalej darí tak ako doteraz a nech majú stále dobré výrobky ako doteraz. V podstate nech idú tou vlnou tej zelenej vlny, ako teraz sa snažia ísť na tie nové obchodné domy. Chodíme nakupovať pravidelne do Kauflandu, takže je to naša srdcovka. OK, Senica, máte sa dobre? Ďakujeme všetkým ešte raz, že ste tu boli s nami.